Čo sa tu stalo? Grr. To bolo tesné. Útok! Tun, tun, tun. Nie! Nikto nebol zranený. Ideme ďalej. Tu na chvíľu zostaneme. Musíme tu urobiť taký mini kemp. Máme tu taký malý kemp. Na dnesnú noc tu zostaneme. Už za chvíľu bude tma. Urobme si... Musíme chvíľu počkať. Ty žiješ? Áno, ja žijem. Fíha, tak to sme mali čestné. Začína tu noc. Budeme sa tu musieť usalášiť. Začína noc. My sme na lodi. Tu štartuje vrtuľník. Ako som si všimol, tak už sa trochu smieva. Asi si tu urobíme taký minikemp. Toto je náš minikemp. Pane? No, vyšlime tank. OK. T-34 na cestu. A ideme. Mám pocit, že som dačo zazrel. Asi nás zazrel. Mám zlý pocit. Tak nás zazrel, skryjte sa! Všade tu je bordel, dobre, že nás to netrafilo. Urobil nám tu dobrý bunker. A prezradil sa. Bol som prezradený, utekám. Tu zostanem. Nie, vrtuľník, zachráň! Už začína byť tma.